Ideš do toho. A pomaly. Počkaj. Hej, iba Na mieste iba dávaj. Dobre, stačí. Stačí, stoj. Jebal sa to, stoj za to, stoj kamo. Stoj. Jadra, on. Si veľký kápo. Ale král. Koľko si išiel? 260, Asi to tu dobre dáš, kamo. Trošku jadro motor, Pravý cigán robí špiky do piči. Ty to si chytal. Dobre som sa nám utočil. Dobre, poď. Ty sa zlatne, že? Ne, čak. Ale aj ja trošku, víš. Takto Si sa bál? Trochu. Úplne brutálne si točil. Dobre, sme sa mu robili chlapci. Rosaldo, čauko. Serus.